Asi o 2 hodinky tu v Piešťanoch na námestí má začať akcia, takzvaný pochod čertov. V súvislosti s touto akciou, hlavne na sociálnych sieťach, bolo hodne rôznych diskusných príspevkov, ktoré boli odsudzujúce, ale aj na druhej strane povzbudzujúce organizátorov. Bol dokonca otvorený list primátorovi mesta Piešťany a poslanci zareagovali určitým uznesením. Ako vidí mestská polícia konanie sa tohto podujatia? V prvom rade musím povedať, že mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie, ktorým dalo úlohu primátorovi, aby v maximálnej miere zakázal toto podujatie. Pán primátor vydal rozhodnutie a v zmysle zákona o kultúrnych podujatiach má iba jedinú možnosť. Tam, kde takéto podujatie bráni verejnej doprave, môže byť takéto podujatie zakázané obcov. Toto využil pán primátor, čiže musím povedať jednu vec dôležitú, že nie je zrušené tento pochod čertov. Takže z tohto dôvodu tento pochod dneska bude. Na základe skutočnosti, že primátor vydal rozhodnutie, kde zakázal na miestnej komunikácii toto podujatie, bol vyzvaný hovorca spoločnosti BR Group, že táto akcia je zakázaná na miestnych komunikáciách. Vzhľadom k tomu, že očakávame veľmi veľa ľudí, rozhodol sa riaditeľ polície, obvodného oddelenia policajného zboru Piešťana, zabezpečiť verejný poriadok a bezpečnosť poučinkujúcich a takisto aj obyvateľov a návštevníkov tohto podujatia uzatvorením jednotlivých komunikácií. Aké má mestská polícia oprávnenia v prípade takéhoto uznesenia poslancov mestského zastupiteľstva konať? Mestská polícia v zmysle zákona o obecnej polícii sa riadi uzneseniami mestského zastupiteľstva a rozhodnutím a pokynmi primátora a starostu mesta alebo obce. Vzhľadom k tomu, že priamo toto uznesenie nedalo úlohu mestskej polícii a náčelníkovi mestskej polícii zabezpečiť toto podujatie, ale nepriamo dalo úlohu primátorovi zabezpečiť, aby nejakým spôsobom zastavil toto podujatie, vzhľadom k tomu, že nie je tá možnosť zakázať zo strany obce. Obecná polícia na základe rozhodnutia starostu obce môže v tejto veci upozorniť usporiadateľa, že táto akcia nie je povolená na tejto komunikácii. To je maximum, čo môže obecná polícia urobiť. A ďalšiu vec, mestská polícia môže v spolupráci s obvodným oddelením policajného zboru a ďalšími zložkami bezpečnosti dohliadať na verejný poriadok. Pán Robánek, vaša agentúra je usporiadateľom tejto akcie tu v Piešťanoch. Je to poprvýkrát na Slovensku a už sú problémy. Povedzte, ako vy hodnotíte zo svojho pohľadu usporiadateľa to, čo sa udialo za posledné obdobie na sociálnych sieťach a aj čo sa týka uznesenia mestského zastupiteľstva? Tak ťažko hodnotiť, keď sme začali pripravovať toto podujatie, tak sme si ani nepredstavili, že by niečomu takému to mohlo prísť. Samozrejme to prišlo, niekedy sme to nedokázali zastaviť, keď sme sa už ľuďom snažili potom akože vysvetliť, čo sa jedná a používali sme argumenty proste. Ak má niekto rozlišný názor a nechce ho prijať, tak ho proste nepríjme. To, čo sa udialo na zastupiteľstve, ja som tam prítomný nebol, máme nejaké informácie, poslanci rozhodli, alebo teda vznesli nejaké uznesenie a dali primátorovi ako ich plnú moc, aby konal, ale ako konal a či nie vôbec konal, my nevieme. Máme informácie, že mesto vydalo zákaz na túto akciu a že ste o tom boli informovaní, aký je stav. Tak musím povedať, že informovaní sme boli dnes na mieste. Žiaľ, rozhodnutie nemáme, takže čo je v tom rozhodnutí, nevieme v tejto chvíli komentovať, iba vieme, že nejaké rozhodnutie bolo vydané. Sledovali sme trošku prípravy, už asi 2 hodiny. Máte tu zábrany, usporiadateľskú činnosť, vyzerá to profesionálne pripravené. Ako? Budú problémy? Ja pevne verím, že žiadne problémy nebudú.
sme na akciu ozaj riadne pripravení, citlivo sme k tomu pristúpili, máme usporiadateľskú službu, máme SBS-ku, máme tu hasičov, máme tu záchranku, takže myslíme si, že sme pripravení. Plánujete aj v budúcom roku niečo obdobné robiť, prípadne v iných mestách? V iných mestách určite nie, my sme obyvateľia tohto mesta, naše akcie smerujú len do tohto mesta, určite sa nesnažíme niečo skomerčniť, ak niečo robíme, robíme to v tomto meste pre ľudí. Ďakujem. Thank you.
Majte. Ha ha ha!